Ahoj, som Robert Rovina, dnes vám vysvetlím tradičnú bluesovú formu. Pod slovom forma si jednoducho predstavte, koľkokrát máte aký akord zahrať. Budeme hrať tradičné blues v tónine A-dur v 4/4 takte. To znamená, že jeden takt bude mať 4 doby. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. To boli 2 takty. Budeme hrať akordy A7, melodicky A, cis, E, G. Harmonicky môžem zahrať sazbu A, G, cis, E. Akord D7, melodicky D, fis, A, C. Harmonicky môžem zahrať sazbu D, A, C, fis. Alebo môžem použiť tvar bez kvinty a zdvojiť základný tón D, fis, C, D. A tento tvar viem posunúť o jeden celý tón vyššie a hrám akord E7. Melodický rozklad akordu E7 sú tóny E, gis, H, D. Takže tradičné blues znie takto. Raz, 2, 3, 4. To bolo 12 taktov. Úplne rovnakým spôsobom môžete blues zahrať vo všetkých tóninách. Je postavené na základných harmonických funkciách tónika, subdominanta a dominanta a sú to všetko dominantné septakordy. Ďakujem, majte sa krásne, ahoj.